Môj kamarát, divadelný režisér Mišo Jasaň hovorí, že borovička to je nápoj umelcov a romantikov. Lebo oni potrebujú trpieť. A ja pri sám Bohu nepoznám väčšie utrpenie jak borovička. Nepoznám, počkaj, teplá borovička. To len človek zobere si privonia, prvýkrát ho napne. Ona má takú tú krásnu voňu, jak voda do ostrekovačov. Potom kopne to pol deci, prehltne, to je, keby prehltol záhrst ihličia, tak sa to plazí dolu. A potom, keď ide grcať, to je, keby grcal vianočný stromček. Najlepšie je, počúvajte, taká vec, že keď už sa povie borovička, tak je jediné slovo, ktoré každého napadne, pretože k borovičke je jediná vec, čo ide k sebe, to je jak Bonnie a Clyde, Laurel a Hardy, Fico a Široký, hej. Tak je borovička a pivo. Prečo si to robíme? Malo nás život fackuje. Môžeme, prečo by nie, pivo a borovička, len je nám jasné, že staneme z mŕtvych až na tretí deň. Ne? Dobre, keď chcete piť pivo s borovičkou, tak píte, ale ja vás naučím ako. To je taký miešaný drink, my ho voláme, že revolver. To takto postavíš pivo a okolo neho dáš 6 šotov borovičky. A kým dopiješ pivo, tak musíš bachnúť tých 6 poldecákov. Sú aj 8, aj 12 ranové revolvery, hej? Podľa toho, na čo sa cítiš. Ja napríklad, keď borovičku pijem, tak ja ju pijem štýlom tzv. Slovenská tekila. To si lízneš vegetu, jebneš borovičku a hryzneš do cibule. Po prípade, keď chcete miešať, tak 3 základné drinky sa miešajú. Prvé je bubo. To je buchaná borovička. Neviem, kto z vás vyrastal na východe, my sme to pili tak, že zobereš pohár, musí byť tvrdé sklo, šmahneš tam borovičku, bachneš Sprite'u, teraz buhneš o stôl a piješ, kým pení jak soda bikarbona. Bo bublinky rýchlejšie ide do hlavy, vieš. Potom je, že šabubo. By ste mohli myslieť, že to je nejaký tuning buba, ne, šabubo, to je šampanské burčak borovička. Hej, a... Tento drink sme dlho držali iba na teoretickej úrovni, hej. Písal mi minulé kamarát SMS-ku z Račianskych Hodov, že ide skúsiť, odtedy sa mi neozval.